Ahojte, ja som Lucia Wagnerová z feedrecepty.sk a tentokrát sme si pre vás zo Simproof pripravili spoločne recept, ktorý krásne zapadne do jesennej nálady. Dni sú chladnejšie a sezónne jablk je v plnom prúde, tak prečo to nevyužiť a nepripraviť si z nich takúto perfektnú, zdravú jablkovú štrúdľu z tvarohového cesta. Je nutrične hodnotnejšia, pripravená bez bieleho cukru, z celozrnnej špaldovej múky a hotová za chvíľku. Skvele sa hodí ako sladká desiata do školy pre deti. Nájdeme v nej komplexné sacharidy, bielkoviny aj potrebnú vlákninu. Poďme sa pustiť do prípravy. Na štrúdľu budeme potrebovať len pár surovín. V miske si najskôr zmiešame všetky suché suroviny na cesto, a to múku a trstinový cukor, prípadne iné sypké sladidlo. Premiešame a potom k nim pridáme tvaroh, vajíčko a roztopený kokosový olej. Rukami vypracujeme cesto, ktoré by malo byť hladké a nelepivé. Hotové cesto necháme na chvíľu odležať v chladničke. Kým cesto chladne, pripravíme si náplň. Jablká umyjeme, odstránime z nich jadrovník a postrúhame ich na hrubo. Šupka pokojne môže ostať. Pridá nie len farbu, ale aj vlákninu. Potom k nim pridáme trstinový cukor alebo iné sladidlo, škoricu a všetko spolu dôkladne premiešame. Ak by ste chceli, môžete do plnky pridať aj pomleté orechy. Na pomočenej pracovnej ploche rozvaľkame vychladené cesto do obdĺžnikového tvaru. Rovnomerne naň potom rozotrieme jablkovú plnku. Okraje necháme voľné asi tak 2 cm z každej strany, aby sa roľka pri zavinovaní dobre uzatvorila a nič nám nevytieklo. Cesto opatrne pozdĺžne zrolujeme a dáme ho piecť na 25 minút pri 180 stupňoch pri režime horný a dolný ohrev. Napokon ho môžeme poprašiť trstinovým práškovým cukrom alebo kokosovou múkou. Tento recept je dôkazom, že aj zdravšie pečenie môže byť chutné, jednoduché a vhodné pre celú rodinu. Ak štrúdľu doma vyskúšate, nezabudnite nám v komentároch dať vedieť, ako vám chutilo. A ak sa vám video páčilo, nezabudnite mu dať like a odoberať kanál. Majte krásnu jeseň, ahojte!